Takže vítam vás pri dnešnom videu a dneska si pozrieme hangár plný veteránov. Takže poďme na to. Takže ako môžeme vidieť, brána je otvorená, môžeme vstúpiť. Kúknite na to. Ono všetko sú to anglické autá. Čo som videl, Morris a Mazdy, japonské a takéto. No, väčšina aut je v rovnakom stave, ako keď som tu bol naposledy. Niektoré sú poposúvané, niektoré nie. Vyzerá to byť rovnako ako pred rokmi. Rozbité sú viac. Toto bol môj obľúbenec, pografitovaný, ako môžeme vidieť. Otvorený není. Motor. Poďme sa pozrieť viacej dozadu. Čo som videl dobové fotky, také spred 10 rokov, či koľko, tak tých aut tu bolo ešte viac. Ešte aj modernejšie tu boli, nielen tieto úplne staré, a boli tu aj také fakt, že modernejšie, také zo začiatku 2000 podobne. Vyzerá interiér jedného z auta. Ešte sú tam nejaké budíky. Len tie už ukradnutý. Okná rozbité. Autá sú väčšinou rakúske asi. Neviem, či boli dovezené alebo kradnuté, neviem. Jedno viem isté, že to bola nejaká dielňa, kde sa opravovali autá. To je isté, opravovali sa tu autá zo 70 rokov. Tu ešte nejaké regále. Molikote, Antiverge, Lice. Čo to môže byť? Neviem. Tuto ešte normálne okno náhradné. Všetky možné náhradné diely na tieto autá. Poďme troška dopredu viac. Pozrieť sa, čo tu sú za autá. Toto vyzerá na dosť zaujímavého Morrisa. Majú otvorený kufor. Kufr je a plno smetí. Ešte dosť dobre sa mu zatvára kufor. To si normálne zobral dvere asi na pamiatku ako suvenír. Prečo? A toto auto ešte má volant. Pekný kožený interiér to malo. Teraz koža. Koža. Toto je zaujímavá vec, ale už tu není klapacie opieratko. Prázdny, budíky zobraté. Tu máme ďalšiu časť skladu náhradných dielov.
ktoré tu mali. To je nejaká elektrická skriňa. Poisková. Regále proste plné náhradných dielov. Toto asi nejaké tesnenie na okna. Ďalšie okná asi zadné. Svetlo zadné. Červené auto. Na toto som si myslel, že to je Škodovka, Škoda Rapid. Ale nie je to nejaká Toyota asi. Dosť vykradnutá. To je nejaký zaujímavý dokument, ale neviem čo to je. Z roku 1960. Ty kokos. Tak to je už dobrých koľko? 64 rokov. Wow, to je dosť. Tu pred nami je ďalší Pong. Plný náhradných dielov. Nejaké svetlá. Takéto. Tu sa nachádza ďalší asi Morris Oxford. Ešte zamknutý. A má ešte volant. Môj druhý obľúbenec bol tento čierny. Čiernu mám rád. Toto vyzerá ako pohrebárske. Niekto sa na ňom už vyzúril, ako môžeme vidieť. Ďalšie auto. Toto je otvorené. Má ešte budíky. Pozrite sa na to. Ivan a budíky. Ako to dokázalo ísť? Nevieme to prečítať. Asi nie. To bude otáčkomer. Kraxne. Má zaujímavú nálepku, keď si pozriete. Kuforové dvere niekto už ukradol, neviem na čo. A má to pekné zadné svetlá aspoň. Vedľa sa nachádza ďalšie zaujímavé vozidlo. Aspoň volant má taký zaujímavejší, ako môžeme vidieť. Ešte má aj budíky. Čiže môžeme sa pozrieť, že dokázali ísť maximálne 160 km za hodinu. Mne sa strašne páči ten kožený interiér a pekné auto. Auto takto vyzerá spredu. Motor už niekto vybral, rozobral. Tak to je to veľa krajšie. Pred nami sa nachádza Mazda. To červené je tiež asi Mazda. Poďme si pozrieť túto modrú Mazdu, keď už som pri nej. Má to tiež kožené sedadlá v čiernej koži, čo je dosť pekné. A budíky a ostatné veci už nemá. To už. Toto by bola prvá polka hangáru.
Ideme na druhú polku. Toto ako môžeme vidieť, niekto dokonca aj zapálil toto auto. Tu máme ďalšiu Mazdu. Zamknutá. Rozbitá. Pozrite sa na to, niekto je zobral motor. Dokonca. Tu je Morris Oxford. Ten s otvorenou kapotou. Tento bez kapoty bude Mazda zas. To sú ďalšie dve Mazdy. Tu mám, neviem, by som povedal zas Mazdu. Môže byť zas Mazda. Môže asi táto žltá. Ak je to inak, tak ma opravte. Pri tomto mám fotku. Toto neviem, či nie je Citroen s otvorenou kapotou. Neviem, či nie v takomto vybuchol tuti. Tak toto dostalo fakt riadne. Prečo ho rozbili? Kokos. To auto malo, tuším, dokonca aj telefón. Celkom pekné auto. Také retro. Kokos, to malo elektrické okná dokonca. A tu hneď vedľa je ďalší vrak. Rozbitý. Tu je ďalšia dvojica aut, neviem, asi Mazda alebo Morris Oxford. Tu je taká, neviem, dodávka, alebo jak to nazvať, auto s korbou. Viem, že na tomto sme točili klip s Mickey Morom. Nejaké veci asi z pumpy. Zaujímavé dvere má toto auto. Keď si pozrieme, jak do domu, keby si vchádzal. Budíky tiež už ukradnuté. A pekne kožený interiér. Tu sa nachádza posledné auto, Morris Oxford. Ďulovo obľúbené. To by bolo asi všetko. Takže ak sa vám dnešné video páčilo, hoďte tam odber, like, nejaký komentár, ktorý si určite prečítam a vidíme sa o týždeň. Čaute.